Nielen pravda sama poskytuje istotu, ale už i jej samotné hľadanie upokojuje. Blaise Pascal. Kniha prináša príbeh archeologického výskumu realizovaného v Trošovciach a jej obsahom je výber tých najzaujímavejších archeologických nálezov, ktoré sú doplnené vysvetľujúcimi odbornými textami. Výskum začal od roku 2015 s cieľom teda zachrániť lokalitu, ktorá bola ohrozená rabovačmi. Preskúmali sa hlavne obydlia z doby latenskej a z doby rímskej. Ak by som mal vypichnúť nejaké výnimočné nálezy, tak jedným nepochybne nález fragmentu rímskeho vojenského diplomu, ktorý vlastne je dokladom prepustenia rímskeho vojaka z armády a je to prvý nález na Slovensku. Maskotom výskumu je antropomorfné ucho nádoby hlinenej, ktorú vyrobili Kelti. Táto figurka z hliny dostala pomenovanie podľa Igora Furogláša alias Furiho, Furio Rix, ako Furi král, keďže Igor je naozaj takým našim kráľom tohoto výskumu.